basta. Ale, ale, to sú k nám hosti. Otrelci. Špióni. Nie sme špióni. Vypočujte nám. Neskáčte mi do rečí. Veľmi šikovne ste našli našu skrýšu. Žiaľ, už to nikomu neprezradíte. Možno ste počuli o strašnom mieste, kde parížska spodina mála by tam. Možno ste počuli o dvore zázrako, práve v ňom ste, tak vítajte nám. Tony, hoď, platí slepý hrať. Platí mŕtvý hrať. Už sa nedozvie nikto, čo videl váš zrak. Špiona v otrelec na nás je krátky. Vieme si ubrániť náš pevný bod. Najväčší zázrak na dvore zázrakov je to, keď neprídeš o život. Oznamujem vám, že dnes máme veľmi dobrý úlovok, dokonca dvojhlavý, pár frolových špiónov. A nie hociakých, jeho kapitána Gardy a jeho verného zvoniaceho hrbáča. Na dvore zázrakov súd je bleskový, ja som tu žalobca sudca. Proces je za nami, prikročme k poprave, chceme sa baviť a chceme sa smiať. Vaše posledné želanie? To hovorí každý. Zvážil som všetky ich zločiny. Zamietam. Ticho! Áno, ste úplne nevinní. A to je najväčší hriech. Tak vám vezmeme vzduch.